Chcete být štíhlejší a svalnatější? Máte již dost nudného sportu, drahých a únavných posilovacích strojů a často bezvýsledných diet? Máme pro vás řešení. Vibro Shaper. Dosáhněte vysněnou postavu. Posilujte břišní a hýžďové svaly, ruce, stehna, ano, celé tělo. Sedněte nebo se postavte na Vibro Shaper, který za vás bude cvičit pohodlně u vás doma. Čaute mňauči, Muky Marian, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si spravíme recenziu produktu Vibro Shaper. Je to taká hračka, taká plošina vibrujúca, na ktorej cvičíš a údajne na základe tohto by si mal schudnúť alebo mohol by si nabrať svaly, alebo ja neviem čo už, aký je tvoj cieľ. Samozrejme, nezamerám sa iba na tento produkt, ale zamerám sa celkovo na tieto produkty, ktoré sa zameriavajú na celotelové vibrácie. Lebo je to teraz dosť veľký trend a tieto hračky sú dosť drahé. Napríklad táto, čo som spomínal, Vibro Shaper stojí 300 eur. Takže, ak si už pozeral nejaké moje video, takéto podobné, tak v minulosti by som takto chytil a očakával by si, že ho zhejtujem hneď prvých 5 sekundách a koniec videa. Ale v dnešnej dobe našťastie máme už dostatok vedeckých štúdií a dokážeme objektívne zhodnotiť, či daný produkt môže fungovať, či funguje, aké sú jeho výsledky, čo ľudia na ňom dokázali naozaj, mimo toho, čo povedia výrobcovia tohto výrobku a tí, čo ho marketujú. Bol by som rád, keby tam dáš like, poprípade share-ni to s niekým, kto zmýšľal týmto produktom, napíš mi nejaký komentár a poďme na to. Pre účely nášho videa budem tento produkt nazývať vibračná platňa, aby sa to lepšie zapamätalo a používalo. A budeme skúmať, aké má vibračná platňa, aký má efekt na budovanie svalu, zvýšenie hustoty kosti, na zlepšenie balancie, na zväčšenie sily a taktiež na chudnutie. Ja viem, že väčšinu ľudí zaujíma toto, či dokážeš na tom schudnúť. OK? Kde sa takto tento nápad s tými vibračnými platňami a ich využívaní v oblasti cvičenia, v oblasti chudnutia zrodil? Takže prvé štúdie, prvé výskumy boli robené na myšiach. Boli to dve skupiny myši, jedna skupina boli zdravé myši, druhá skupina boli vykrmené myši, ktoré mali cukrovku. A tieto myši boli ešte rozdelené do dvoch skupín. Jedna skupina behala na bežiacom páse 40 minút každý deň a druhá skupina bola na tejto vibračnej platni 20 minút každý deň. A toto všetko opakovali po dobu 12 týždňov. Na konci týchto 12 týždňov zistili, že zdravotný stav oboch myší sa výrazne zlepšil. Ich percento nejaké tuku pokleslo, ich viscerálny tuk, ktorý je v oblasti orgánov, klesol v oblasti pásu, takže proste znelo to veľmi slubne, veľmi krásne. Podobné výsledky sa nepodarilo dosiahnuť na ľuďoch. Je to pravdepodobne spôsobené tým, že je tam veľký rozdiel medzi veľkosťou toho telesa, ktoré je oscilované, teda medzi veľkosťou ľudského tela a medzi veľkosťou myšky a potom taktiež medzi počtom končatín. Myš má 4 končatiny a teda je pravdepodobne ten stimul, ktorým je to telo vibrované väčší a kdežto u ľudí máme iba 2 končatiny, na ktorých stojíme a vibrujeme sa. Ďalšia vec bola, že nebolo dokázané tieto celotelové vibrácie, tieto vibračné platny, aký mali vplyv na zdravotný stav myši, alebo aká intenzita týchto vibrácií na myši bola použitá. Pravdepodobne bola použitá väčšia intenzita, ako by bola použitá na človeka, lebo u človeka by to mohlo byť nebezpečnejšie. Táto analýza na ľuďoch dokázala, že samotné státie na vibračnej platni bez akéhokoľvek cvičenia po dobu 52 týždňov, 3-krát týždenne, 10 až 60 minút počas jednej tréningovej jednotky neviedli k žiadnym väčším alebo signifikantným úbytkom vo váhe. Ďalšia štúdia bola robená počas 24 týždňov na dvoch skupinách žien. Jedna skupina žien bola netrénovaná, viac obézna, a druhá skupina žien bola trénovaná, ktorá už mala skúsenosti s cvičením a pravdepodobne pravidelne cvičila. Tá prvá skupina netrénovaných cvičila na vibračnej platni
trikrát týždenne, s tým, že tam robila rôzne statické a dynamické pohyby, kdežto tá druhá skupina tiež cvičila trikrát týždenne a oni necvičili na vibračnej platni, cvičili rôzne aerobik, dynamické cvíky, stabilizačné cvíky. Po 24 týždňoch bolo dokázané, že ani u jednej skupiny nedošlo k poklesu hmotnosti. Pravdepodobne to bolo spojené s tým, že nebola nijak obmedzená dieta alebo to, čo obidve skupiny jedli, len cvičili. Avšak u skupiny žien, ktorá bola netrenovaná, došlo k miernemu nárastu svalovej hmoty, ktorý nebol až taký signifikantný. A u oboch skupín žien došlo k nárastu sily a zlepšeniu stability tela. Čo je celkom zaujímavé. Nasledujúca štúdia bola robená na starších mužov na 60 rokov počas doby 1 roka. Bola taktiež rozdelená na dve skupiny. Jedna skupina cvičila na vibračnej platni a druhá skupina cvičila mimo vibračnej platne. Taktiež boli to rôzne aerobik, dynamické cviky, a nejaký stretching a podobne. A výsledkom tejto štúdie bolo, že cvičenci, ktorí cvičili na vibračnej platni alebo celotelové vibrácie, dosiahli v oblasti nárastu sily, izometriky, nárastu svalovej hmoty podobné výsledky ako tí, čo cvičili bez tejto vibračnej platne. Boli o niečo menšie, ale boli veľmi porovnateľné. S týmto prichádzame k názoru, že vibračná platňa alebo cvičenie na vibračnej platne môže byť hodnotný nástroj pre starších ľudí na zlepšenie svalovej hmoty, na prevenciu proti strate svalovej hmoty a ako taký nejaký liek k dlhovekosti. Taktiež v rôznych štúdiách bolo dokázané, že celotelové vibrácie majú veľké uplatnenie v oblasti postihnutých ľudí, ktorí trpia nejakou závažnou chorobou, ktorí trpia rôznymi poruchami pohybového aparátu, ktorí sú starší, majú nejaké ťažké zdravotné problémy, že v týchto oblastiach by vibračná platňa mohla byť veľmi účinným nástrojom na to, aby im pomohla naštartovať organizmus, vybudovať nejaké to svalstvo, spevniť kosti, a v tejto oblasti je to veľmi podporované. Doteraz asi v najväčšej štúdii v oblasti toho, že či má táto vibračná platňa vplyv na množstvo energie, ktoré je spálené počas cvičenia, teda či spálime viacej kalórií počas toho, keď budeme cvičiť na vibračnej platni, alebo počas toho, keď budeme len cvičiť bez vibračnej platne. Boli dve skupiny ľudí, jedna skupina ľudí cvičila 3 dní v týždni, aj druhá cvičila 3 dní v týždni a obe robili presne tie isté cviky, len jedna to robila na vibračnej platni a druhá bez nej. Bolo dokázané, že u skupiny, ktorá cvičila na vibračnej platni, došlo k výraznejšej spotrebe kyslíka, a keďže vieme, že náš bazálny metabolizmus je veľkou časťou tvorený spotrebou energie našich vnútorných orgánov a tým pádom naše pľúca museli viacej pracovať, a z toho vyplýva, že bolo spálených viacej kalórií. Prvá skupina spálila asi 177 kalórií, tá čo bola na vibračnej platni, a druhá spálila asi 144 kalórií. Takže ak budeš cvičiť na vibračnej platni, tak spáliš viacej kalórií. Avšak v tomto je ešte zatiaľ strašne málo výskumov a nie je doteraz presne ukázané, aký typ vibrácie je ten správny, aká intenzita, aká je bezpečná a aká už môže byť pre ľudský organizmus škodlivá. Dosť bolo štúdií, analýz, teraz si na to pozrieme také zhrnutie a môj pohľad. Ak si niekto, kto je extrémne obézny, má problém s pohybovým aparátom, možno si prekonal nejakú mŕtvicu, máš slabé kosti, nevieš sa pohnúť sám poriadne, si už v staršom veku, tak pravdepodobne toto je úžasná voľba, ako zlepšiť pevnosť kosti, získať nejakú tú silu do svojich končatín, získať nejaké to svalstvo tým, že sa necháš iba vibrovať. A to ti môže pomôcť ďalšiemu tvojmu vývoju a aby si sa stal zdravšou osobou. Ak však patríš do druhej skupiny,
že si lenivý a nenažratý, nechce sa ti cvičiť a chceš hrať ako divočák a dúfaš v to, že táto vibračná platňa ti pomôže zhodiť tvoje kila tým, že nebudeš na ňu takto nehybne stať, tak vieš čo, je to zbytočne predražená podložka pod nohy, lebo absolútne nič pre teba neurobí. V oblasti chudnutia ti to nepomôže nijako, lebo v chudnutí platí, že musíš mať zvládnutú taktiež aj dietu a musíš cvičiť, lebo bez toho to nepôjde. Na základe týchto výskumov taktiež bolo dokázané, že áno, keď chceš posilniť svalstvo, funguje to, ale do jakej úrovne to funguje? Všetko to závisí od tých stimulov, ktoré telu dáš. Lebo predstav si, že teraz cvičíš na vibračnej platni drepy. Robíš 10 kg účinkov, robíš 5x5 opakovaní. Potom si schopný robiť aj z 50 kg účinkov. A budeš to robiť mimo vibračnej platne a budeš robiť z 50 5x5 opakovaní. Tak čo si myslíš, že bude účinnejšie? Môžete tam vyprovať aj neviem čo. Jednoznačne, že to, tá intenzita tých 50 kg na chrbte bude o mnoho vyššia ako tá intenzita tých 10 kg na ten drep plus tie vibrácie. Takže v tomto, ak si zdravý, ak sa ti len nechce, ak hľadaš skratky, tak táto vibračná platňa je extrémne predražená podložka na cvičenie, ktorá ti nijak nepomôže. A výskum momentálne doteraz ukázal, že v oblasti chudnutia bez cvičenia, bez dodržiavania diety, táto podložka ti nijako nepomôže, neschudneš nič. A čo by to bolo za video, keby tam nie je žiadna hejterská vsúka? OK, takže čo ma priviedlo k tomuto videu? Bol to popis tohto produktu, kde bolo tvrdené, môžeš schudnúť bez toho, aby sa zapotil a aby si zmenil dietu. Ľudia, už som to povedal 5 miliónov krát, bez toho, aby si zmenil svoj životný štýl, bez toho, aby si zmenil svoj jedálniček, začal cvičiť, zapotil sa, zmenil pohľad na veci, tak nikdy neschudneš a nikdy nedosiahneš svoju vysnívanú podstavu. A vždycky takýto chuj, čo propaguje takýto prístroj, ťa oberie o tvoje peniaze. Áno, dokázal som v tomto videu, alebo nie, ja výskum dokázal, že môže to mať prospech pre ľudí, ktorí sú vážne zdravotne postihnutí, alebo sú extrémne obezní, alebo majú vysoký vek, ale pre ľudí, ktorí sú iba leniví, nenažratí, je to zbytočne vyhodených 300 eur. Radšej týchto 300 eur, na čo musí niekto robiť skoro celý mesiac, investuj do správneho trénera, ktorý ťa naučí základné cviky, upraví ti jedálniček, naučí ťa niečo ohľadom celého toho stravovania, životného štýlu a dosiahneš o mnoho lepšie výsledky ako na vibračnej platne, lebo bez námahy nikdy nie sú koláče. A tuto to platí dvakrát. Takže dúfam, že ti to video páčilo. Nezabudni cvičiť bicák. Hoď mi tam like. Toto bolo krkolomné video. Som sa musel brániť celý čas, aby som tam nezačal nadávať na to. Ale som rád, že som ho spravil. Dúfam, že ti to osvietilo rozum. Oči, neviem čo, ústa a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!